Takže ahojte, sledujte, už to práve vydanie dnes relácie z cyklu 365 dní. Dnes sme boli z Depo Magiky postaň na Songkran, čo vlastne thajský nový rok, všade veľa vody, všade veselo, veľa aut, strašno ľudí. Taká zaspa hádam ani v Bratislave nebola. Mne sa prosilo, že by ste došli domov suchou nohou, na to ste mohli rovno zabudnúť, najlepšie si zobrať plavky a hornič, a čím menej techniky, tým lepšie. Mňa to istila vodočasná Xperia Z1 Compact. Depi sa snažil niečo fotiť iPhone, dúfam, že to jeho iPhone nesýtal. Snímal som nejaké videá ešte jednou špeciálnou kamerkou, takže ak sa podaria stiahnuť do notebooku, tak ich uvidíte za týmto videom, ak nie, bohužiaľ. Naozaj veľa vody, veľa veselia, veľa dobré nálady, inak tú dobrú náladu Thajcov by som okamžite importoval k nám na Slovensku aj s týmto sviatkom. Pretože tak dobre som sa už len nezabavil. Naozaj, ak si chcete užiť nefalšované zábavy, kde sa bavia všetci bez rozdielu postavenia, povolenia, čohokoľvek, príďte do Thajska na Songkran, zažijete zábavu. Takže zatiaľ ahojte a my sa vidíme znova zajtra.
Ha ha ha!